Svetla Dance System je tanečno-pohybová púť, ktorá má sebarozvojový charakter a je zložená zo 4 základných modulov na 4 rôzne tematické okruhy. A prvé 2 moduly sa zaoberajú takými tými vonkajšími vzťahmi, čiže vzťahom k svojmu telu, k novému prístupu k tomu telu, vzťahom k rodičom, k spoločnosti, k témam spirituality, dokonca strachu zo smrti, aby sme vlastne vedeli precítiť, ako to telo reaguje a prečo niekedy sa nevieme pohnúť v tom živote ďalej a posunúť sa. A druhá časť tých tanečných modulov, 3. a 4. je zameraný na práve vnútorný svet. Čiže pracujeme tam s vedomím tvorcu, kde už tvoríme, kde sa vedome rozhodujeme, kde sa zbavujeme ilúzií, drám, kde pracujeme s mužskou ženskou polaritou, kde sa vlastne dozvedáme o tom, ako strategicky naozaj využiť tú energiu tak, aby sme boli čo najväčšom súlade sami so sebou, aby sme zavnímali to, že znútra existuje taktiež autorita, ktorá má právo rozhodnúť o našom živote a že sme to práve my, ktorí sa v tom vonkajšom svete môžu začať ináč pohybovať. Všetky tieto 4 moduly menia vaše aktuálne nastavenie, tzv. Mindset, takže to znamená, ak si teraz niečo myslím o svojom fyzickom tele, tak po tanečných dielniach sa to radikálne vždy zmení. Ak si teraz niečo myslím o svojich rodičoch a o mojom vzťahu s nimi, alebo k partnerovi, alebo sám k sebe, tak práve ten mindset za tých pár tanečných dielní, 15, 20 stretnutí, 25 stretnutí, vám tento uhol pohľadu radikálne zmení.